Máčové besede po skončení zápasu medzi Mňavou a Zlatými Moravcami. Poprosím oboch trénerov o zhodnotenie zápasu a prvý má slovo pán Mráz, nech sa páči. Tak ten náš cieľ bodovať na Mňave sa nám podarilo naplniť. Dôležité je vždy výsledok, ale ja dneska, čo je pre mňa dôležité, je určite ten pozitívny dojem z mužstva. S takým odhodlaním, jak išlo do toho zápasu, jak sa pasovalo s tým zápasom aj vtedy už, keď sme už prehrávali ten zápas, keď to bolo pre nás nepriaznivé. Takže toto je veľmi, veľmi dôležité pre nás, to sa výrazne otočilo z toho začiatku tej jarnej časti a je to dobre, hovorím, ten pocit je dobrý, ten zámer náš hrať tu znova aktívne, otvárať si tú súperovú polovicu, dá sa povedať, a využívať našich rýchlych hráčov na protiútoky. Nám vychádzal, horšie to bolo s premienením šancí. Nakoniec remíza 2-2 je asi spravodlivé, áno. Tam to musíme brať aj ten bod a verím, že aj do tých ďalších zápasov pôjdeme takto a tých bodov nám pribudne ešte do konca sezóny. Ďakujem, pán tréner, prenesíme sa. Ďakujem, Peter, nech sa páči, máš slovo. Zápas mal dobré tempo, ja si myslím, že aj celkom slušnú úroveň. Hostia prišli hrať futbal, takže ten futbal bol otvorený hore-dole. Mali sme šance, my mali šance, oni prvý polčas a hlavne do toho nášho vyrovnávacieho gólu mali hostia možno viac šancí. Po našom vyrovnávacom gólu som zápas ešte viac rozbehol a bolo to hore-dole. Za stavu 2-1 sme tam mali šanci ten zápas rozhodnúť, čo sa nám nepodarilo a ja musím súhlasiť, že tá remíza je spravodlivá, pretože tých šancí bolo na obidvoch stranách dosť a hovorím, pre diváka to bolo zaujímavé, takže futbal sa hrá pre ľudí, takže ľudia boli, myslím si, spokojní. Tak to bude ťažko vedieť, či boli spokojní, ale ako tréneri by sme mali vidieť spokojní, lebo dostali sme dva góly a hovorím, futbal sa hrá pre ľudia, sa tu pohľadne, futbal mal vybrovať. Ďakujem, je tu priestor na vaše otázky. By som sa len, že všetko v podstate bolo povedané, na tie 2 góly skutočne by som sa spýtal, dostávate 2 góly na jar doma, ale vyzerá to dobre tá hra, takže kam sa posunúť? No? My sme dostali 2 góly, keď super zahral dvakrát rýchlo štandardku a tie štandardky, neviem, boli asi dosť prísne, pretože ja si myslím, že bude sa vyjadrovať rozhodcom, radšej nechám pre seba, čo si myslím, dostal do spokúd a najslabším hráčom na ihrisku bol rozhodca, alebo najslabším aktérom na ihrisku bol rozhodca. Ďakujem, ešte nejaké otázky? Brano, čím sa tá mentalita toho mužstva tak zmenila o tom, že si hovoril, že je aktívny, že chce ísť? Tak tam sme mali to negatívne obdobie, tam sme hľadali príčiny v klube. Hľadali sa naozaj tie príčiny všetkého, dá sa, že sa pomenovalo správne, kde je asi chyba. A hľadá sa dostáva, nech to sadne dobre, áno, a chytíte sa na výsledku, určite sme sa chytili. Stúpa sebavedomie, hráči, forma, Juhár, dá sa to išiel hore, áno, došiel k nám, následne po dosť veľkej pauze, nemal hernú prax, on trénoval individuálne niekde v Prahe. Takže on dal dôležité góly v Košiciach, doma, s Osenicou. Ale není to o jednom hráčovi, hovorím, viacej sadli veci. A ten výsledok je tak, jak dneska, ja hovorím, to je také najdôležitejšie, keď je vidieť, že to mužstvo šlape, ide jeden za druhého, bojujú tí chalani, ale tam tie príčiny boli po Ružomberku, ten týždeň po Ružomberku bol taký horúcejší, ale hľadalo sa, myslím, že sa našlo a je to momentálne dobré, ale ešte to dosť pred nami. Ďakujem, sú ešte nejaké otázky? Ak nie, tak ďakujem a prajem príjemný večer. Ďakujem.